Tak, oni všetko schovávajú štúdie na vysokej škole, vieš. Takže čo som si s nimi písal, že ako na hranie vôbec ako nemajú čas teraz. Jedine, takže Crazy Fist občas hrá, hrá si z dvojku, ale ináč ste jebú na to. Hore, raketo. Bože, nie, kempy, ty vyzerám. Kurva, stuntman, skočil si oproti mne. Teraz som chcel utiecť. Klasika. Hore s rukou. Ja viem, ja viem, ja viem. Jaj, popiči. The takedown. Dáš si trnásobnú optiku a... pokud no record. Do piči, jen ten ma. Dúze nám ste s tomtom. No piča, nechcem ich ťahovať to DSGčko, lebo budú všetci plakať. Kurvy, nenúte ma k tomu. Ajaj, ďalší kokot, auto armor, rapid fire scar. Si myslíš, že keď to odpozoroval odo mňa, že neviem, aké kadečko bude mať. Ajaj. Jo, chlapče, tak toto je čistý aimbot. A tak... Kde ten kokot hore strieľa? Aj, good job, stuntman. O, tyko. Low. Možno za tebou. Jo.
shit, bagana, hey. Myślę, że to esko ci, chłopiec. A te bloki nic nie robią. Áno, debile, si myslí, že čo? Čože? You have been kicked from the server. No, náspäť rýchlo. Pozeraň ti. A dali mi odkick? Hej. Ešte ja vôbec nesledujem, čo sa deje v hre, proste len... Sledujem hru a nič mne. Proste chat, pokojte mi. Ktorá to, že sračka bola, čo mi dala vodky? Ja to neviem, to som si nevšimol. Na čo vodky, hej? Neviem. A piči. Jaj, nubka s DSG reflexom. A ešte auto armor. Chlapec nepochopil, že o čom to je. Zadu si. Ja viem. Vieš? Skurvená C4. Dobrá, si si kávol. Ja s ním hrám celú hru. Áno, chlapci, aimbot. Viem, za čo mám vodky. Som to pochopil, lebo tá skárka kope jak svinia, vieš. A ja ich dávam cez pol mapy, na pár guliek. Takže...
A si to píste na YouTube. Je to videjka, čo som, čo sme hrali, vieš, tam. My Čechoslovákmi a ešte tú hru.